Hlavný rozhodca zaujmi miesto vedľa domácich a my takto okolo. Andrej. Co? No to ti je mesta. Tak, všetky organizačné veci. A tu nás budete mať od chrbta. Karol, ty máš zoznamy? Mám. Takže vážená dáma, vážení páni, dovolte, aby som vás privítal v spoločnosti Šavelina, polovný revír Cerník Dolný Lopašov. Dovolte, aby som privítal zástupcov okresu Oko Piešťany, ktorý je riaditeľ skúšok. Dovolte, aby som privítal pána hlavného rozhodcu, pána Mikula. A chcel by som vás oznámiť, že pán Mikula dal ostatné pokyny, pán hospodár je vedúci polovačky, tak ten dá pokyny polovačke. Takže vážená dáma, vážení páni, vážení vodiči, dovoľte, aby som aj ja mene okresnej organizácie SPZ Piešťany vás srdečne privítal na skúškach Duričov. Poprial vám veľa úspechov, aby ste predviedli, čo vaši psíci ovládajú. A hneď v úvode by som poďakoval polovnej spoločnosti Šavelina za možnosť usporiadať tieto skúšky Duričov, pretože vieme, že dneska zohnať revír a usporiadať tieto skúšky je náročné a nie každý je aj v dnešnej dobe ochotný, takže ďakujem polovnej spoločnosti. Hlavným rozhodcom je pán Štefan Mikula, ktorého poprosím, aby predstavil rozhodcov, povedal svoje a potom pán inžinier Páliš povie, ako vedúci polovačky ostatné organizačné. Ďakujem. Vážená dáma, vážení páni, dovoľte, aby som vás privítal mene svojom i mene Ústredného výboru Slovenského polovníckeho zväzu. Zišli sme sa tu za účelom duričských skúšok, kde máme na skúšky prihlásených 13 psíkov. Vylosovanie máme spravené, psíkov označených, tak teraz vám predstavím svojich rozhodcov. Mojimi kolegami sú pán Hudák, pán Ostatník, pán Koľník, pán Štiget, pán Sedlačko. Z mojej strany je to všetko, nebudeme ďalej, odovzdávam slovo ďalej, nech sa páči. Vážená dáma, vážení páni polovníci, dovolte mi pár organizačných pokynov k dnešnej polovačke. Poprvé strieľame na diviačiu zver, to znamená diviača, lanšťak a diviak dospelý. Bachinu, to sa zásadne vyvarujme. A škodnú podľa zákona. Po druhé, bezpečnosť. To je najdôležitejšie, čo dnes treba povedať, pretože je trošku hmlisté počasie. V tom lese je šero, takže každý, kto bude účastník polovačky, musí mať nejaké reflexné prvky.
podľa zákona. Vesty, stuhy a podobne. Kto niečo nemá, máme vestu v aute, tak dáme. Len každý musí byť označený. Strieľajte skutočne len to, kde ste 100% presvedčení, že nikto v blízkom okolí nie je. Preto trvale musíte, hlavne strelci a pohon, o to zvlášť, vidieť, kde je váš sused. Keď budeme zavádzať strelcov asi v 3 etapách, Hudák, Šteflovič, ja, Jelemenský, vždy, keď sa postavíte, musíte vidieť svojho suseda, aby ste sa ich odkývali, aby ste boli na dohľad, a keď nie je tam dohľad, tak ten, čo vás zavádza, vám presne povie, kde je. V žiadnom prípade nesmie sa opúšťať stanovište. V prípade, že strieľate, samozrejme označte miesto, kde ste strieľali, kam ste strieľali, ale zo štandu neodchádzajte. Po skončení pohonu tomu, kto vás zavádzal, poviete, tam ste strieľali, a po skončení pohonu za účasti týchto, ktorí vás zavádzajú, tak sa pôjde pozrieť na tú zver. Neodbehajte zo stanovišťa, lebo je to veľmi nebezpečné. Ja by som ešte chcel pre istotu prečítať, pretože je nás dosť veľa. Rýchlo prečítam zoznam, či náhodou tu nemáme niekoho iného. Nie je problém, aby som vedel. Šteflovič, Jelemenský, Hájik, Hajko, Matejka, Kucharíková, Brisuda, Juraj Palič, Folťan, Bild, Tarda, Verchovodko, Vojtko, Gazda, Prítersky, Murdoch, Tekula, dvakrát, Beňadik, Strieženec, Piešťanský, Šramko, Rebro, Brisuda, Juraj, Kucharíková Maja? Ty si sa zapísala? Áno. To vyčiarkneme, dobre, si tu dvakrát napísala. Aj Hájik Pavel, takisto. Moncman. Niekoho som nečítal? Čiže všetci sú. Pohon urobíme v časti Pálenice. Je to veľmi náročný terén, dajte pozor, ten pohon skutočne nech ide veľmi pomaly a strelci majte trpezlivosť. Po skončení pohonu sa zídeme tuto v blízkosti možno 500 metrov, zvané Korito, Vlečka. Všetci tí, ktorí zavádzajú, vedia. Začína polovačka, znamenie pohonu je približne tak, ako budeme rozostavený hudák vystreliť. To je začiatok polovačky. Po skončení sa v tých líniách, ako stojíme, oznámime koniec a tí, čo vás zavádzali, tak vás odvedú späť na to miesto. Niečo som zabudol, má niekto niečo? Perfektne. Ešte by som chcel poprosiť pánov strelcov na štandoch, že teda keď by náhodou postrelali diviaka, alebo by videli niektorých psíkov, že teda ten robil, lebo ten robil, nech označia farbu, je postrelený diviak, označiť farbu, kde teda nástrel, kde sa strieľalo, kde sa išlo dohľadávať. A stuhu psa potom, keby ste si dávali pozor. Však nejako na štande, pes, ktorý príde, robil, lebo... Ja som vedúci polovačky, tí strelci ešte zostali a my si tak rozdelíme na hodinu, tak aby sme sa rozlišili. Ďakujem pekne, lovu zdar. Zdar! Čo toto bolo som ten hodiny?
To ty si strieľal? Nie, takto. Ja viem, ja som myslel, že ty si za ním. A tu sa strieľali, idú sa učiť. Hen je prasa. Hen tam, leží. Dobre, ďakujem. Dobre. Minút je nekonečný. Prepočítaj. Pán vodič, ešte raz a pošlem vás domov. Vystrel. Ráno vystrel. Pozor na listy. Poď sem.
vysol remeň. Chytá nás akurát káže. Dobre, nech sa páči, môžete byť trošku. Dávajte za špec. Krásne. Pekná robota. Ani sa nepolo.